Ahojte, v dnešnom videu sa budem venovať vašim otázkam, ktoré mi posielate, a konkrétne to bude dnes jedna otázka od Evky, ktorá píše: Rada by som sa dozvedela viac o vyhorení, stagnovaní a celkovo, keď sa človek hľadá a nevie kam. No, ja myslím, že je to dosť aktuálna otázka na dnešnú dobu. Takže Evi aj ostatní som si pripravila pre vás niekoľko takých tipov, ktoré môžete uplatniť vo svojom živote, ak cítite, že toto je pre vás aktuálne. Tým úplne najzákladnejším základom a tým typom číslo 1, okolo ktorého sa v podstate budeme aj ďalej uberať, je obnoviť kontakt sám so sebou, kontakt so svojím vnútrom. V dnešnej dobe naozaj je veľa rôznych podnetov všade naokolo. V podstate sa to na nás valí zo všetkých strán, sme tým často presýtení a tak strácame kontakt s tou našou intuíciou, s vnútorným hlasom. A našim cieľom je práve toto spojenie obnoviť. Ako takú najzákladnejšiu prvú pomoc, ak máte možnosť, ak máte čas, tak naozaj odporúčam ísť niekde mimo domu na pár dní, niekde do prírody, na chatu, do lesa, odpojiť sa od internetu, od médií, jednoducho zrušiť všetky takéto vonkajšie vplyvy a nechať na seba iba pôsobiť také tie prirodzené podnety, spomaliť. Skvelé na toto môžu byť rôzne púte, ale nie v zmysle takých nejakých organizovaných púti, ale takých veľmi individuálnych, hlbokých, vnútorných. Nemusí to byť možno niečo zložité, aj keď máme krásne rôzne silové a duchovné miesta, kam sa oplatí ísť, ale môže to byť aj obyčajná, dvojdňová, trojdňová hrebeňovka, kde naozaj zbalíme iba to minimum, dáme si zámer a vyrazíme. Takže takéto možnosti vedia fakt vynikajúco vyčistiť myseľ a dať nám úplne iný pohľad. Ale samozrejme chápem, že nie každý má v tom svojom každodennom živote takúto možnosť. Takže ak tú možnosť nemáte, tak odporúčam do svojho každodenného života zaviesť takú posilňujúcu rutinu, ktorá bude práve podporovať tú intuíciu a kontakt samého so sebou. Určite odporúčam vyhnúť sa na nejakú dobu sociálnym sieťam, médiám, televízii a vytvoriť ten priestor na to, aby sme sa mohli započúvať znovu sami do seba. Taktiež veľmi príjemné a veľmi také užitočné sú v tomto prechádzky do lesa, kontakt s prírodou, ale aj napríklad práca v záhrade alebo nejaká tvorivá činnosť rukami. Jednoducho tá myseľ vypne a vyčistí sa a objaví sa ten vzácny priestor, z ktorého sa ďalej môže rozvíjať niečo nové. Niečo nové, niečo posilňujúce, to, čo práve hľadáme. Tiež odporúčam meditáciu, ktorá môže byť buď vedená, alebo taká voľná, v tichu, pri hudbe. Odporúčam naozaj obidva druhy. Mne osobne to veľmi pomáha, pretože myseľ sa vlastne krásne vyčistí, prichádzajú nové uvedomenia. Ja to zvyknem prirovnávať k tomu, že keď je pohár plný, tak ho nemôžeme naplniť niečím novým. Najskôr je potrebné ten pohár vyčistiť, vyprázdniť. Čiže aj tú našu myseľ potrebujeme najskôr vyprázdniť, aby sme mohli vytvoriť v tom našom živote priestor niečomu novému. Tomu, čo hľadáme, tomu, čo by prelomilo tú stagnáciu. Inšpirácia zvonku je samozrejme fajn, ja som jej veľkým fanúšikom, ale sú určité fázy v živote, kde si myslím, že je naozaj hodnotnejšie
to ticho a ísť vlastne sám do seba. Čiže zhrnula by som to tak, že v tej prvej fáze pracujeme na tom utvoriť priestor. Druhý taký bod je dovoliť si bláznivé myšlienky. Možno budú sprvu prichádzať myšlienky, ktoré sa nám budú zdať naozaj šialené, príliš odvážne. Budeme mať možno pocit, že vôbec nevieme, ako toto môžeme zrealizovať. Ale to v poriadku. Dovolme si aj také myšlienky, iba ich pozorujme a nechajme, nech sa niekam vykryštalizujú. Tretím dôležitým bodom je uvedomiť si, že aj toto je iba obdobie. Môže prísť v rôznych situáciách, za rôznych životných okolností. Môže to byť či už vtedy, keď sme v nejakej nevyhovujúcej práci, ktorú by sme si prijali opustiť, ale aj vtedy, keď napríklad sme vyčerpaní príliš, alebo síce aj sme v práci, ktorá dajme tomu nás aj baví, ale už cítime, že tá naša duša nás volá niekde inde. A to všetko je v poriadku. Je to jednoducho obdobie, ktoré zase prejde a my z neho vyjdeme múdrejší, silnejší, celistvejší. No a posledným bodom je uvedomenie, že vždy je tu možnosť urobiť chybu. Veľakrát mám pocit, že ostávame takí paralizovaní strachom z toho, že niečo nevidí, tak ako si predstavujeme, strachom z toho urobiť rozhodnutie, že pustiť sa do tohto projektu alebo do druhého. Vyjde to alebo to nevyjde. Čo ak zistíme, že to vôbec nie je to práve pre nás. Keď sa tak pozrieme na ľudský život, tak malé deti, keď sa učia základné veci, tak máme pre nich také pochopenie, že vlastne robia tie chyby, pretože robia niečo, čo nikdy predtým nerobili a musia sa to nejakým spôsobom naučiť. Ale keď už sme dospelí, tak zrazu sme na seba veľmi prísni. A pritom pravda je tá, že sa učíme celý život. Že celý život prichádzame do situácií, v ktorých sme nikdy predtým neboli. A musíme ich nejakým spôsobom vhodne vyhodnotiť a zareagovať. Čiže mať možno pre seba také pochopenie a uvedomiť si aj to, že síce môže byť chyba niečo urobiť, ale môže byť chyba aj neurobiť nič, takže asi sa tomu nevyhneme. A jednoducho musíme to prijať aj s tým, že tá chyba sa môže pritrafiť. A potom je otázka skôr v tom, že či ju budeme vnímať ako chybu, alebo ju budeme vnímať ako skúsenosť, ktorá nás zase posunula ďalej a sme zase o niečo múdrejší. Takže toľko k tipom a k dnešnej otázke, na ktorú som dúfam odpovedala. No a ak vám toto video pomohlo alebo vás nejako obohatilo, tak budem rada, keď mi dáte like. Tiež budem rada, keď sa podelíte o vaše názory dole v komentároch. Prípadne, ak máte nejaké otázky, či už k tejto téme alebo k nejakej inej, tak tiež ich môžete napísať dole do komentárov. No a okrem toho vás pozývame medzi odberateľov tohto kanála. Aby vám neušlo už žiadne ďalšie video, tak môžete kliknúť na to červené tlačítko dole, na ktorom je odoberať alebo subscribe. Tak sa zatiaľ majte krásne a vidíme sa v nejakom ďalšom videu.